Skvelé, máme tu opäť jarné novinky, na ktoré som sa veľmi tešila. Prevažuje v nich prevažne dekoratívna kozmetika a vrátil sa nám aj osviežujúci krém na nohy a tento púder je za mňa úplná topka. Volá sa Golden Glow, je nádhernej zamatovej hladkej konzistencie, perlaťovo žiari, rozjasňuje pokožku, omladzuje ju. Perfektné sú aj 3 odtiene na obočie, sú také kompletné paletky. Máme novú riasenku bledorúžovú, a tu už vidíme, ako krásny je ten púder. Ja som si dnes pre vás pripravila líčenie s týmito novinkami, tak sa poďte spoločne so mnou pozrieť na to. Takto vyzerá jedna polovica, ako si toto líčenie urobíme. Ako prvé si upravím obočie, použijem najbladšiu paletku na obočie, je v odtieni blond. Prvý krok, ktorý robím, tak je tam taká pomáda na to obočie, vďaka ktorej mi potom ten tieň v odtieni blond bude výborne držať. Práve tieto palety sú vhodné pre ženy, ktoré nemajú absolútne žiadne obočie alebo im chýba obočie a potrebujú si ho doplniť. Druhý krok je blond tieň, ktorý je v studenom odtieni. A naozaj môžem povedať, že to výborne drží, krásne sa s tým pracuje a máme tu aj nástroje na to, aby sme si vyčesali a zároveň aj vytieňovali obočie. A posledný krok je rozjasnenie už pod upraveným obočím, takže pod lomené krídlo si nanášam najbladší odtieň a zároveň s ním jemnú linko prechádzam aj očnicový oblúk, aby som si rozjasnila a otvorila pohľad. A skúšam využiť ten tieň, ktorý som používala na obočie, aj na tieňovanie zhybu, aby som si opticky zväčšila očnicový oblúk a rozpracovávam s bledým tieňom. Vyzerá to celkom dobre, takže pokiaľ náhodou zabudnete paletu a neviete kam skonopy, tak môžete vyskúšať. Rozjasňujúci púder používam na pohyblivú časť viečka, zapracujem, aby tieň do seba zapadli, s bronzovou ceruzkou jemne zvýrazním riasy, použijem na linku, ktorá je naozaj taká veľmi jemná, príjemná a riasy zvýrazním novou riasenkou, ktorá je vytáčajúca, krásne rozdelí riasy. Vďaka tej kefke, ktorá má silikónový kartáčik, tak naozaj to rozdelené rias je veľmi dôsledné. 12 hodín vydrží bez rozmazávania a drolenia a má veľmi ľahké zloženie a vďaka pantenolu sú riasy vyživené a nádherne dlhé, nebudú sa vám lámať. Za mňa je to naozaj topka. Pokožku rozjasním púdrom, veľmi ľahučko sa s ním pracuje, tá konzistencia je jemná, látečkom podseknem líčka, aby som si dodala opálený vzhľad a líčenie takmer hotové a pery si ešte pretrem olejom, ktorý máme ako limitku a bude v predaji až v máji a je to charitatívny produkt 2 odtieňov.